V sobotu privítali v 4. kole nadstavby o titul ružomberskí futbalisti Zemplín Michalovce. V chladnom počasí a televíznom dueli prišlo na štadión len necelých 900 divákov. Možno očakávali ďalší remízový zápas, pretože tie domácim idú a s Michalovcami v tejto sezóne iný výsledok ani nevznikol. V stretnutí, ktoré nemalo až také závratné tempo, všetko vynahradili po góloch volajúce momenty pred oboma bránami. Napríklad Kozeho zaváhanie po skvelej Andrezliho individuálnej akcii malo skončiť minimálne strelou na bránu. Musteda Nagičova paráda z diaľky už na bránu letela, ale trafila len brvno. Na opačnej strane mal veľkú šancu Peter Kolesár, ale tesne minul. No a Casado, ktorý sa pretlačil cez Kozeho, nepochodil na rezervnom brankárovi Rúže Jánovič Štvrtečkovi. Mimochodom, ten si v stretnutí s Michalovcami odkrútil ligovú premiéru. Myslím si, že se mi to celkem povedlo. Ze začátku jsem se úplně nechyt dvěma rozehrávkama, který jsem úplně nezvládl. Ale pak jsem tam měl jeden zákrok, kterým jsem si zase zvednul to sebevědomí a chytal jsem mi pak už dobře. Vychytal nulu a napokon aj víťazstvo. Postarala sa oň rýchlo utekajúca a presne si prihrávajúca dvojica Musteda Nagič Kostadinov, ktorí doviezli loptu až do 16-ky, našli Gereca a ten aj s trochou šťastia skóroval. To tam trošku skočilo a trafil som to nie tak, ako som chcel a možno to je aj lepšie, že som to trafil zle a oklamal som brankára. Chráničom alebo čím si to trafil? Myslím si, že to bolo chráničom. Dá sa povedať, že to bol taký 6-bodový zápas. My sme radi, že sme ho zvládli. Ružomberčania sa víťazstvom vzdialili Michalovciam na 9 bodov. Žiline na 3. mieste sa priblížili na rozdiel 4. Nepamatuju si, že bychom fakt tady měli takhle těžkého soupeře, až dejme tomu na ty 2-3, kteří jsou všichni před námi, ale tohle je fakt za mě hodně dobrý soupeř, opakuju se. A jsem moc rád, že jsme to zvládli výsledkově, když v té hře, v té naší hře, k tomu mám spousty výhrad a umíme hrát podstatně líp. Na druhou stranu soupeř nám toho za stolik neumožnil. Jsem rád, že jsme to opět sehráli s nulou, že Pišta Gerec dal druhý gól, který je vlastně zase 3bodový, takže za tohle jsem zase takový ty epizody jsem rád, ale jako tým v prvním poločase jsme nehráli dobře a máme zase co zlepšovať. Štefan Gerec skóroval pri posledných 2 jednogólových víťazstvách a začína tak splácať dôveru, ktorú získal ešte na jeseň po nevýrazných Tandírových výkonoch. Ten mimochodom nebol ani na lavičke náhradníkov. Tak ja som rád, že mi to tam začína padať a dúfam, že aj naďalej v ďalších zápasoch strelím nejaký ten gól. Ružomberok je kráľom remíz, ale ťahá aj jednu obdivuhodnú štatistiku. Neprehral už 11 zápasov po sebe. Všetko to začalo novembrovou remízou v Bratislave so Slovanom. Najbližšie cestuje MFK práve na Nové Tehelné Pole, kde už sú po oslavách titulu. Určite je to najlepšie, čo sa môže stať škoda tých remíz, pretože aj tie remízové zápasy sme mohli vyhrať, ale keďže sme ešte neprehrali, tak je to výborné. My sme tam hrozně remíz tady. Sice jsme dlouho neprohráli, ale to vítězství jsme potřebovali, teď on druhý v řadě, takže doufám, že to bude tak pokračovat dál. Veľká skúška o týždeň v Bratislave. V poslednú aprílovú nedeľu privítajú Ružomberčania doma Sereď.